comme ça. Comme ça. Tak momentálne som sklamaný, som prehral. Mal som aj dobré momenty, známe podanie, som bol celkom spokojný s ním väčšinu zápasu, na ktorom som pracoval. Trochu som niekedy hral hlúpo, no, zbrklejšie, ťažko, no, Super Bowl nepríjemný a nedovolil mi hrať to, čo by som chcel. Takže bol to taký boj, ani mne sa s tým nehralo dobre, ani jemu so mnou, takže bol to taký nemoc pekný tenis na pozeranie, by som povedal asi chvíľami. Ako to skomplikoval možno vietor, ty si aj preto pre mňa spomínal, že miestne podmienky nemáš veľmi rád, že je tu vieterno v Trnave? Ono záleží, s kým hrám, tak s niekým mi ten vietor vyhovuje, s týmto hráčom zrovna moc nie, je to podmienky obidva rovnaké, na to sa netreba vyhovárať. Zápasy doma. Tu som bol taký trochu nepripravoval som sa na ten turnaj, takže nebol som úplne vo svojej koži, nemohol som si to až tak užiť ako obvykle, keď sa teším, keď som pripravený na tie zápasy a aj viac diváci ma vedia vyburcovať. Teraz som tak nejak sa sústredil hlavne na svoj výkon a tých divákov som cítil, ale nebolo to ono. Thank you.